got to tell you how I feel. And oh, I try to tell you that I need you. And here I am without you. I feel so lost, but what can I do? Čo je za hudbu? Because I know this love seems real. Ja som spoznal, ja som sa poznával, teraz som ho nevedel identifikovať. But say goodbye in the pouring rain. And I break down as you walk away before you. Pohode, lebo ako... Len... Nechytil som sa ako. Ne, mějte sa hezky. Teda, pardon. Ode mne máte ne. Štefán, jak vás to napadlo všetko normálne jedno za druhým? Jak vás napadlo spievať? Poholka tej borovičke, pravdu. Jak vás napadlo oblieť sa do montériek a prísť pred Bílu a Dejdara? Montériek. Haló, úplne zbytočné vystúpenie, totálne falošné, totálne zle načasované, žiaden humor, žiaden esprit. Nič v tom nebolo. To ako keby nebolo vôbec. A keďže to nebolo... Nebudeme hovoriť nie, pretože nič sa neudialo. Pretože pán nie je spevák, on tu vlastne nebol. My to vymažeme z pamäti a zo záznamu. Dovidenia. Dovidenia.